Čaute kamoši, poďme si spoločne urobiť taste test tejto dubajskej čokolády. Vyzerá asi nejak takto. Je originál z Dubaja, nakoľko som sa pred pár dňami odtiaľ vrátil. Vo vnútri vyzerá ako taká tehla. Posúďte sami. Vo vnútri vyzerá asi nejak takto. A poďme na to. No a poďme to ochutnať. Čokoláda je klasicky mliečna. Trošku to chrumká. Ten pistáciový krém je fakt skvelý. Mňam. Nie som nejaký veľký fanúšik čokolád. Čokoládu hodnotím ako sladkú, s tým, že je to mliečna čokoláda s niečím chrumkavým vo vnútri, nejakým pistáciovým krémom. Neviem, skúste to vyskúšať vy a dajte mi vedieť dole do komentára. Ďakujem, čaute.